Ahojte všetci, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Čo dnes pekné by sme si ušili? Máme tu balík s takoj, tak sa poďme pozrieť, čo v ňom je. Takže v balíčku nám prišiel tento krásne super biely madejrový úplet, výborný na leto, takto krásne pruží a budeme si z neho šiť sukňu a top na plášť. Utovíme našu sukňu týmto prámikom s bambuľkami. Ďalej sme mali v balíčku takéto super nepremokavé látky. Jedna je s potlačou tropických listov a z týchto látok budeme vyrábať perfektnú kabelku, dokonca obojstrannú na leto. A ďakujeme firme Takoj za spoluprácu na tomto videu. Takže dokonca z jedného balíka ušijeme 3 veci na leto. Môžete ich šiť spolu, môžete ich nosiť spolu, môžete ich nosiť každý zvlášť. Je to už na vás. Tak poďte spolu so mnou si ich ušiť. Ja začnem najprv našou plážovou taškou na leto. Odmerala som si 76x60 cm, samozrejme na videu mám 76 na polovicu. Odmeriame si na jednej látke stred a od stredu 10 cm doprava aj doľava. Tam prišijeme ručky našej tašky. A druhé ručky našijeme na druhú stranu tej istej látky. Potom si od spodu nameriame 7 cm aj z jednej aj z druhej strany. A spojíme týchto 7 cm, aby sa nám v strede stretli. Zaštipcujeme si a po krajoch prešijeme z každej strany. Samozrejme to isté spravíme aj na druhej našej látke. Vymeriame si 7 cm, prehneme v strede, zaštipcujeme a takisto prešijeme po krajoch. Teraz prichádza tá trošku náročnejšia časť. Jednu tašku si vložíme do druhej, tak aby boli lícom k lícu a aby ste ručky mali medzi tými dvomi látkami. Prichytíme so štipčekami a pozor, jednu časť na tejto našej látke, na tejto našej taške nebudeme zašívať, aby sme ju potom nakoniec vedeli otočiť. Tu necháme otvor, neprešijeme. Kde budeme nechávať miesto na otočenie našej tašky, nezabudnite dobre zapošiť, aby sa nám pri otáčaní táto časť nezačala párať. Takže si vynecháme miesto a začneme šiť možno takých 10 cm ďalej, tiež nezabudnite zapošiť. Teraz cez ten malý otvor, čo sme si nechali nezašitý, otočíme celú tašku opačne. Dobre si povytlačajte rohy, aby taška pekne sedela. Na konci si zašijeme otvor v taške, ale zašijeme to celé dokola, aby nám to pekne ukázalo. Takže prvú vec z troch máme ušitú, je ňou táto plážová taška. Je obojstranná, čiže kľudne si ju môžete otočiť na druhú stranu, ak nemáte chuť na vzor.
otočíte. Čo poviete? Perfektná, že? Budem rada, ak mi dáte like, keď dáte odber, budem ešte radšej, nič vás to nestojí a tým podporíte môj kanál. A vidíme sa pri ďalšom, teda druhom videu z týchto troch častí. A bude to sukňa na pláž. Čaute!